Ježiš. Kde je Lucia? Tu, oproti. Kde? Tu. Lucka, super. No môžeš ísť? Môžeš ísť. Ačka, potom, že by si teta Kristina pozýchala, ale choď. No choďte. Teraz. Máme sa prvé tie okulary tu náhodno. Nechceš to? No choďte. Mati, drahé skipa si využite, pome. Skipa si využili, potom sa napieš, daj si one. Ale my sa tam zastavíme. No pome. Super. Stoják ich cerusky, ale nevadí. Víš, Aďa pluhuje. Lucia tá chodí rovno. Jak ho volá Aďa? Čo robila? Ne, že na lyžiarskom